Ahojte, dnes tu máme dve pošty. Ako prvú poštu si otvoríme túto väčšiu. Niečo tam hrká. Ja viem, čo tam bude. Skúste aj vyhádať, čo tam bude. Máme tu telo 8 cm šrapnela rakúsko-uhorského. Dobre, takže máme ďalší kúsok do zbierky. Paráda. Ako druhá pošta. Toto je taká chuťovka pre mňa. Tu máme jednu fotku, ale mne išlo hlavne o toto. Poľná pošta, Ozgian. Zase Ožďan. Tu máme aj list. Dobre, paráda, to som ani nevedel. A ďalšia pošta, Ožďan. Ožďany je vlastne susedná dedina, skade pochádzam ja. A tu je aj F. Saužány. No, možno je to hančiarske Saužány a pošta Ožďany. Takže toto je taký môj región. Už tam nebývam, ale je to proste odtiaľ adresované tam. Takže super. Pekné veci do zbierky. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ďakujem, ahojte.